Čo ideme robiť? Natočíme tutoriál na YouTube. Ideme inštalovať Bluetooth na Day 2, aby si mohla prepínať s pákami Garmin a aby si vedela updateovať tú Day 2 aj cez aplikáciu na mobile. Který startuje jako jeden sprintník, takže podmínky by ještě měli se nemá jiné vývoj, než vyhrát nějakou etapu, takže Síta Nitro to tedy bylo po těch, nebo ještě vlastně při těch žalečních problémech, které prožíval devátý, takže časovku zjel opravdu velmi dobře, ten Nitro jde na... No sem povede teraz tento káblik naspäť, nový, a medzi to povede tá redukcia, vlastne napojenie na baterku. A to, čo máš teraz v ruke, to je čo? To je na vyberanie, či máme originál na vyberanie tých káblíkov a na zastrkávanie donútra. Teraz to zacvaklo, takže je to OK. Dobre, takže toto napojíme. Na tam budeš nejaké spinky k tomu. Cvak. Zabudnite si označiť sadlovkou pred vybratím, aby ste to potom nemuseli kvázi merať. Dobre, toto je. A teraz? Teraz to ideme párovať. Držíme si palce. Snímače spia.